Prišla nám veľká várka tovaru od firmy Fox. Medzi tú veľkú várku tovaru bolo aj kopec noviniek a teraz je všetko, čo prišlo, ideme pomaličky predstaviť. Tak poďme na to. V prvom rade začnem z Brühl Kit Bag Camolite. Je to vlastne taká taška v štýlovej camo verzii. Na vrchu má držiak, po bokoch má držiaky a podstatné je vnútro. Čo sa týka vnútra, tak nájdete vo vnútri dve menšie nadobky, dve väčšie nadobky. Je to potom takáto plechová alebo kovová fľaštička, alebo neviem ako to mám nazvať, s dierkom, napríklad na uskladnenie ohnívej vody a dve keramické šálky. Taktiež z vrchu je to vlastne sieťovina, kde si môžete dať či už príbory alebo čokoľvek iné, čo potrebujete. Ďalšou super vychytávkou je vlastne Large Cook Set, ktorý sa skladá zo 4 častí. Vlastne začnem tou spodnou časťou, inak dá sa to pekne všetko takto zložiť do takejto, neviem, takéhoto malého telesa. Takže ako som vravel, začnem spodnou časťou. Spodná časť je to pannička, ktorú využijete či už na nejaké mäso, napríklad kuracínu fajnú. Potom máme tu jeden väčší hrniec. Vo vnútri ktorého bol ešte takýto menší hrniec. A vo vnútri ešte toho menšieho hrnca je ešte rýchlovárna kanvica. Rýchlovárna kanvica má vlastne na spodku rebierka, vďaka ktorým voda v kanvici oveľa skôr zovrie, respektíve oveľa skôr ju zahrejete. Ako uvediem príklad, napríklad keby som túto kanvicu dal plnú vody, tak bez týchto rebierok vám zovrie napríklad za 10 minút a s týmito rebierkami napríklad za 5 minút. Takže šetríte aj čas, aj plyn. A samozrejme, aby som nezabudol, tak všetky tieto, či už panvica, hrnce alebo rýchlovárna kanvica majú ručku z plastu, teda aj keď to je horúce, môžete to chytiť do ruky, nepopalíte sa. Potom prejdem k varičom. Máme tu vlastne dva druhy variča. Jeden je Heat Transfer stove a druhý je Compact stove. Sú to dva malé variče. Majú veľmi praktické rozmery, sú nenáročné na transport, takže určite odporúčam, čo je veľmi zaujímavá vychytávka, ktorá je síce na trhu už dlhšie, pre nás ale na predanie je to novinka. Sú to vlastne pumpy na fúkanie člna. Jedna je Electric Air Pump, je to vlastne pumpa, vidíte, je tu niekoľko koncoviek, že môžete to použiť na viacero druhov člnov. Výhoda tejto pumpy je, že viete si na nej nastaviť tlak, na aký tlak, čo chcete nafúkať, a keď čln vlastne dosiahne daný tlak, tak pumpa automaticky vypne. Potom je tu lacnejšia verzia Rechargeable Air Pump, to znamená, že je nabíjateľná, je transportná veľmi a podľa mňa úplne super pomocník, ale čo je taká menšia nevýhoda oproti tej lepšej verzii, takže musíte ju manuálne vypnúť, že nevypne sa sama pumpa, keď dosiahne nejaký tlak. Ďalej tu máme, podľa mňa veľmi zaujímavá novinka, je Fox Camolite Boat Seat. Je to vlastne poduška, respektíve podsedák na čln, na lavičku, že by sa vám pohodlnejšie sedelo. A pre mňa taká, by som povedal, že najzaujímavejšia novinka, respektíve tento produkt je už na trhu rok, je vlastne Cookstation od Foxu. Je to vlastne takáto konzola a viete si ju nastaviť na viacero spôsobov použitia. Teraz je napríklad taký základný, je tu taká, nazvem to palacintovka, môžete napríklad na tom robiť palacinky, lievance a podobne. Taktiež druhá varianta je, to mám tu, to je grill, na tomto viete napríklad grilovať, nemusíte rozkladať pri vode oheň. Takto, respektíve asi skôr takto. Celé si to viem samozrejme zavrieť.
No a zároveň táto pokrievka vie slúžiť aj ako panvica. Stačí si vlastne celú túto spodnú časť dať preč, nasadiť na spodok tento držiak, navrsiť nám túto panvicu, respektíve na dobu a viem si v nej pripraviť napríklad cestoviny. Takže toľko k týmto všetkým novým veciam, čo tu máme. Teraz, respektíve v ďalšom videu si predstavíme ďalšiu várku super veci od Foxu.